Dobrý večer, na dobrú noc. Macko z plíšu spievava, volajú ma Macko uško, lebo smieško mám. Huncút som a rád sa hrám. Jedte na to. A nikoho. Kameruješ? Kameruješ? A to Igor, ty si mohol toto celé vypiť, potom už nestalo. Me gusta. Chceš kameru? Igor, čo to robíš? Ideme. Máš straš. A sa toho už máš palce rezeš. Čo za deň na to hovoríte? Ďalší obdivovateľ. Kľúče doma. To sa nie, popúčať si tak nie. Ale tak presne, to moja kladka, jaká to tam veľká. My sme mal viac hlavne na pravú ruku. A ešte daj na Igora taký záber. Dobre. Ale máš doma kľúče, či nemáš? Teraz je kto nekonečný. Je kto nekonečný sa. Ešte máš na teraz mal som na keď druhú stranu, vieš to čo sa mňa to 43 minút do hodiny. 10, poď. 9. Igor, nepostupuješ. Počkaj, viete sa to. Chcem ťa mať vo Vega. Jebačka je pre tých, ktorí si nevedia vyhodiť. Jebačka je pre tých, ktorí si nevedia vyhodiť. Jebačka je pre tých, ktorí si nevedia vyhodiť. Jebačka je pre tých, ktorí si nevedia vyhodiť.